Tak bohužel kamera s náma přestala spolupracovat, co se týče živého vysílání, tak jsme to museli hodit do offlineu a je to tam jako offlineové video. Nicméně ubývá kvalifikovaných pracovníků, o tom jsme se bavili. A když jsme dneska tady ladili ten kombajn do té řepky, tak jsme využili všechny naše dosavadní zkušenosti a ty nikdo nenazbírá za jednu sezónu, takže ten kombajn pak dokáže těm neskušeným osobám hodně pomoct. No. Ale překvapilo mě, že jsme byli porovnatelní se spotřebou i s konkurenční mlátičkou, i s konkurenčními mlátičkami v podobných podmínkách, někde jsme byli i lepší se spotřebou, takže tím, že SK byli proslulí tím, že měli velkou spotřebu, tak to se tady zase taky vyvrátilo a mám z toho radost. Celkově tady z té sklizně mám radost, že nám to relativně jde. Tady Ivan si s klukama sedl, takže kluci večer, je možnost hlavně tankování, večer natankuje nás večerní hlídač, takže je možnost tankování, že kluci přijedou, vyfoukají, natankujou a ráno se jenom nasnídají a jede se na pole, což je obrovská výhoda ráno, se nezdržovat. Snažíme sa maximalizovať výkonnosť súprav, strojov, aby sme proste v tom krátkom okne dokázali čím viacej urobiť, či už je to v takýchto detailoch, že máme viacej miest na fúkanie, benzínky, vieme dovážať pohonné hmoty priamo do pola, aby stroje nemuseli odchádzať, beží u nás permanentne dvojsmenná prevádzka, robíme dennú, nočnú, no my veľa operáciách, aby sme vedeli zvýšiť ten výkon. A kolik ty 7erka najedou motohodin za ten rok? To je zelenině, protože oni jako jedou prakticky jenom v zelenině, ty 330. Áno, to často iba v zelenine a je to okolo 2000 až 2500 motohodín za rok. Ty bogo. A to všechno natočí s vývoďákem? Áno. Většinu? Áno. Čiže sadenie, vyhorávanie zemiakov, teraz v tomto letnom období je také medziobdobie, kedy tie 7erka využívame aj v nejakej doprave, ale snažíme sa ich potom tlačiť do tých precíznych robôt, kde aj tú hodnotu majú, aj tú ekonomiku dokážu fakt ukázať a je to naozaj skvelé pre nás. Používame plynulé prevodovky zásadne, to je veľmi potrebné a tá semička nám v tom fakt sadla. Máme ich už asi 8, ak dobre viem, takže, alebo 7, teraz nechcem úplne kezať v celej firme, takže sa nám ten traktor naozaj obľúbil. A takisto aj spolupráca ako s firmou John Deere celkovo, čo sa týka servisu náhradných dielov, je naozaj skvelá. Máme extrémne veľké portfólio strojov od značky John Deere aj traktorov hlavne. Už jenom ten kombajn tady chybí. No, len ten kombajn. Akože kombajny u nás sú prevažne iba na zber zeleniny. Obilné kombajny máme iba jeden, taký starší, inej značky. U nás v tom nevidíme nejaký potenciál, keďže táto sezóna u nás žatevná trvá možno tých 10 až 20 dní v roku. Ako to vychádza, tento rok to bude asi nejaká taká stredná žatva, tých 15 dní, takže nevieme to akože uplatniť. Aha. Momentálne nám tu kosí 10 kombajnov, takže ten žatevný výkon je extrémny a zoberieme naozaj veľmi rýchlo tú úrodu. A kolik ještě zbývá hektarů sklitit? Momentálne dneska ešte budú okolo 900 až 1000 hektárov. 1000 hektarů. Na 10 kombajnů, tak to už je tak akorát 3-4 dny a je vyřešený. Trošku nás tieto redky samozrejme spomalia, keďže môžete vidieť, ten výnos je extrémny a aj tá pracovná rýchlosť sa musela znížiť, aby sme dosiahli optimálnu kvalitu výmlatu. Ale akože preto máme tak nadimenzovanú tú flotilu tých kombajnov, aby sme to proste dokázali zobrať čím väčšej kvalite. A hlavne čím rýchlejšom časom. Takisto používame prekladacie vozy, kamióny, takže snažíme sa, alebo mojím takou hlavnou zásadou žatve je, že nemám rád, keď vidím, že kombajn proste nemá odvoz a bliká, bo to sú proste peniaze, ktoré nám unikajú, tak sa snažíme proste dbať na tie odvozy, aby boli predimenzované, radšej zavolám o kamión, viac o odvoz, viac, aby proste to odsýpalo, aby kluci nestáli. To je pravda, že tady sa na odvoz nestojí, nečeká. Já pořád mě tady baví se dívat na ten výnosoměr, který sedí, teď to ukazuje 6,4. Občas tam v některých místech skočila i ta 8, takže to je prostě nedojedem ani na... Když jsem jel v průseku a když nejseš úplně prázdnej, tak ti to nevyjde ani. No. Já teda jsem se nedíval, jak je to pole dlouhý, ale opravdu to tady je extrém.
Tohle pole má teda kolik? 80 hektarů, jak se Áno, mohl tak podívat. nejako. A celkovo je to taký obrovský zavlažovací kruh, takzvaný pivotový zavlažovač a celkovo celý kruh zavlažuje 160 hektárov Jo. v tomto bloku. Na tejto časti máme repku, v hornej časti máme pšenicu a na opačnej strane je cibula, jarná zasiata. Aha. Jo, tady je to brutální prostě. A super taky bylo, že když jsme přijeli, tak Ivan nám okamžitě zařídil hranice, linie, takže my jsme připraveni do akce. Tím, že to je John Deere na John Deere, dalo se tam poslat i bezdrátově, kdyby jsme jim přesunuli kombajn do organizace. Ale to je zase složitý skrz to, že to je demo a tak dále. Nedělali jsme to, dělali jsme to přes flešku, nebo přes flešku ne, ale poslali to do e-mailu klukům, Lukášovi Čechovi a ten si to hodil jako plány práce do tady toho SK, aby si to stáhlo ty satelitní snímky a bylo to připravené do akce. V našej firme veľmi dbáme na to precízne poľnohospodárstvo. Skoro každé stredisko má tu vyčleneného jedného mechanizátora, ktorý sa tomu venuje naplno. Aha. Či už je to proste tvorba línií, tvorba hraníc, cielené postreky a snažíme sa ten My John Deere využívať naplno. Ja poviem za seba, ja skôr My John Deere využívam v tej servisnej stránke, plánovanie údržby, sledovanie spotreby pohonných hmôt, výkonnosť techniky, využívanie stroja. Ale mám kolegu Romana, ktorý proste sa tomu venuje naplno a každý deň zdieľa, rieši s chalami hranice, línie, snažíme sa chodiť po tých istých kolejach, snažíme sa proste zmenšovať utuženie pôdy na našich poliach, aby to proste bolo fakt, to pole bolo minimálne deformované tým prejazdom a bol tam maximálny výnos a najlepší výsledok, aký je možný. Jasně, to je správný přístup. A jaká je nejlepší, nebo která zelenina je nejlepší předplodina? Tak to je veľmi ťažká otázka, pretože tie zeleniny sú veľmi intenzívne. To je jednoduchý prepočet. Tu zoberieme z tohto pola výnos možno 5-6 tón repky. Z tej zeleniny je to niekoľkonásobne viac, 40-50. Tým pádom tie polia sú extrémne zničené i prejazdami, i technikou. Ty vyurávač... Přerušuji tě, tady je 6,7, 6,8, 7 tun, stabilně 6,5, jedeme 2,7. Dobrý, pokračuj dál. Je to naozaj neskutočné, akože teším na to, sa to pozerať proste, ako sa to tým chalanom z agronomického úseku podarilo. Je to naozaj skvelá práca, ale samozrejme to zaslúha aj celého týmu všetkých našich chalanov, ktorí sú tu proste od rána do večera. Naši chalani robia neskutočne veľa pracovných hodín, to ani nemôžem povedať, koľko je to a sú tu z nasadení ráno, večer, či už sú to fakt chalani z každého úseku, či už sú zavlahári, traktoristi, agronómi, opravári. Snažíme sa vždy naplno a dať tomu čo najviac, čo nám to akože umožní, aby sme dokázali pestovať najkvalitnejší produkt. A zvlášť pri tej zelenine, keďže sa snažíme tú zeleninu dodávať do slovenských reťazcov, aj do českých, aj do nejakých susedných krajín, takže tá zelenina je pre nás tiež taká alfa omega. A čo sa týka ešte pre teplodiny, vrátim sa, proste tie polia sú po tej zelene dosť často opotrebované, utužené, takže tam je obrovský problém to rozrábanie. Potom zbere tých zemiakov, keď si zoberieš, že ten zemiakový kombajn má 1,5 metrový záber a teraz ten traktor šlape kolo vedľa kola, celú rulu, kým ju vyzbiera, prívesy, návesy jazdia okolo nich, ktoré odoberajú tú zeleninu, takže je to také akože dosť náročné. To by bola možno otázka na agronomov, ktorí to majú osledované, že pri akých podmienkach, kedy čo sa oplatí. To už úplne nechcem takto za seba hovoriť, nie je to úplne moja šálka kávy. OK. Ale je to pěkná porce takových různých plodin a různorodého přístupu k těm jednotlivým samozřejmě operacím, protože jinak to budeš dělat na cibulu, jinak na řepku, jinak na obilí. Není to takový zažitý, že to dělám nějak zhruba a furt dokola, ale tady je to hodně různorodý a je to asi i náročný na lidi, o tom jsme se bavili, ale zorganizovat to všechno a tak dále. A hlavně je to jsou to sezónní práce, i když sezónní to 7erko zasadí brambory a hnedka zapne kombajn a jde vyorávat. Takže než se zasadí ty nejpozdější, tak už jdou skoro ven ty rané. Presne tak. Takže to je taky bramborová sezóna celý rok. Ano. Neskutečný. Pět, 8, 5, 6. Ten výnos mě prostě baví, to je ostrý.
Teďka aktuálně tady v té řepce 6-tunové máme nějakou spotřebu průměrnou s přejezdem 20 litrů necelých. Jinak teďka aktuálně, když takhle jedeme v porostu ty 3 km v hodině, tak jedeme za 17,5. Takže samozřejmě mě zajímá, jak to tam pak bude vypadat. Ta spotřeba utankování, jaká bude realita. Akože z môjho prehľadu je to podľa mňa fajn spotreba, čo si porovnávam od jednotlivých strojov. Samozrejme podmienky sú rôzne, situácie sú rôzne a nedá sa to úplne porovnať, že sme museli byť na jednej roli a aj tie kombajny sú každý trošku inak stavaný, inak fungujú, ale za mňa osobne je to fakt dobrá spotreba. Pri tom, že aké sú tu podmienky a proste ako to povedal jeden náš odvozár z obsluhy, ktorý proste povedal, tá repka ako kukurica. Proste fakt to tak je, tie stonky sú neskutočné a Přesně tak. je to naozaj skvelé. Přesně tak. Jo. Akorát mi psal teďka jeden kamarád předseda, že už mají požních na Slovensku u českých hranic. Takže na Slovensku je to asi velmi skorá žatva, že letos? No toto je asi najskoršia žatva, ako ja si v tomto podniku pamätám a historicky. Chcel som sa opýtať jedného staršieho agronóma, keď budem mať príležitosť, že či si pamätá nejakú takúto skorú žatvu, pretože väčšinou sme začínali tak na prelome mesiaca. Aha. A proste teraz to bude fakt veľmi rýchlo dole. Možno to tie extrémne teploty v poslednom mesiaci a nedostatok zrážok. Proste sa to veľmi rýchlo to dozrelo, sa to urobilo a bol som sám prekvapený, dokonca niektorí kamarádi, ktorí sa prišli kosiť a službári a ešte neboli ani pripravení, boli normálne z toho prekvapení, keď som začal volať, že potrebujem kombajny už takto skoro, že proste pobalili veci, museli si zobrať skoro dovolenky a prišli proste, aby vedeli tu napracovať. Kosit. Jak jsem říkal, jezdíme tady ještě s druhým Eskem, tamhle jede 785, která bude vyrážet do startu žní v České republice s pěkným číslem na počítadle, takže tady ta žatva se opravdu podařila a doufám, že tu naši spolupráci trošku prohloubíme v rámci službaření. Doufám, že jsme tady ukázali, jak to umíme dělat, že kluci umí o 7:30 ráno zaklopit schůdky a je do pole a neptají se, neřeší, proč by to nešlo a takhle to pak funguje. Jo, tady si sám zpomalil, víš, že to tady je zelený a že by mohly růst ztráty, takže zpomalil skoro moc, ale je to tady fakt brutál. Já jsem chtěl vylítnout s dronem, ale tak strašně fouká, že ten dron má co dělat, udržet se ve vzduchu, ale zase aspoň ta vlhkost jde dolů a jsme furt kolem 8% vlhkosti, což je ideální za mě, nestrácíš na výnose a zároveň vlhkost je správná, takže za tu jednu jízdu tam a zpátky, kolik to bylo, půl hodina, může být, jsme toho probrali dost. Já samozřejmě budu ještě Esko ukazovat na jiných vysíláních, živých i v obilí a tak dále, a kde víc ukážu tu automatizaci, tu reakci, protože tady to zas tak velký výkyvy v té rychlosti a ten satelitní snímek není tak různorodý, takže to tady nedokážem tak ukázat, ale za mě to bylo super. Já ti, Ivane, moc děkuju. Děkuji. A třeba se zase někdy s kamerou potkáme, tak se měj hezky. Doufám. Ahoj.